No my jsme se strašně nasměli, ale já jsem v tom chvíli byla těhotná. Já jsem čakala mojho syna v 4. měsíci. A v tom Pachovi mojho manžela hrála Buda. A režisérovi můj muž, gynekolog, hovorí, čítal scénar, hovorí, tak moja žena to bude hrať, ale nesmí ísť na koňa. Lebo môže z neho spadnúť a je ohrozené ako rodička budúca. Nie, tak pán režisér prearanžovať a nebude jazdiť na koni. Tak pán Ťapák, čo mal robiť, tak prepísali scénu a posadili nás s Labudom do koča. A tam sme viedli dialog. Mali sme jazdiť na koni, ale môj muž zakázal, tak sme na koni nejazdili. A na tom vozičku sme chodili a ja už teda tehotná, tak tam na konci tie bábatka všetky máme. No a mne to bolo také smiešné, lebo ja som práve už teda... Ale štvrtý mesiac to ešte nevidno, tak to dobový kostým, tak som to odohrala. No nikto neveril, že som tehotná, ale môj muž chodil na každé natáčanie a sledoval, že či náhodou nejdem na koňa. No tak potom... Som mala takú stráž, že všetko dobre dopadlo, aj syna som porodila, aj film som natočila. Ale dodnes nechápem, prečo práve tento film je najúspešnejší. Ja som ďaleko lepšie natočila. Toto, komédia nebola moja parketa, aj keď som to rada robila, lebo bolo to veselé, bolo to zábavné. My sme netušili vo výsledku, že to bude také až pre ľudí zaujímavé a také populárne. Ale stalo sa, pán Boh zaplatí. A ešte nám pripomeňte, aspoň nějaké slovenské herečky, protože my jsme přece jenom, kdo nejezdí do Bratislavy, tak jsme přece jenom trošku ztratili to, i když tady třeba chytáme ST1, ST2, ale i tam byl problém jednu dobu a teprve teď se to začíná vracet. Tak, já jsem opravdu, že ani já už mnohé nepoznám. Já vím, že jsme je probrali v autě a že o tom nebudeme mluvit, ale mohli bychom třeba Evu Krížíkovou připomenout. Mala som veľa vzácných kolegyň aj kolegov. Ja som šťastná, že som v tej dobe... O té sa teď bojím hovořiť práve o Soně Valentové, ale pokud pani Rapajčová spustí, tak to nechám na ne. Tak Soňa Valentová to bola moja spolužiačka. My sme boli spolu v ročníku na VŠMU. A boli sme v ročníku len dve ženy. Lacko Chudík bol náš pedagóg a obidve nás mal rád. A tak ako nás... cepoval a čím nás mal radšej, tým viac nás cepoval. Ale to bolo výborné, lebo Lacko Chudík, on bol nesmierne náročný na hovorené slovo. Opäť sa vraciam k tomu slovu. On bol vynikajúci recitátor. A on od nás doslova žiadal, aby sme jeho žiaci takisto sa venovali poézii. On prišiel na hodinu a povedal, vás poprosím, akú novú báseň, nech sa páči. A my museli sme ísť do priestoru a povedať mu novú báseň. A keď sme nevedeli, tak nás vyhodil von. A prídite, až keď budete vedieť. Ďalší, novú pieseň, akú poznáte, museli sme spievať. Bože, tak to sme, jeho sa nedalo klamať. On proste prišiel a povedal, to je súčasť hereckej profesie. Vy musíte. To, že on nevedel spievať a že on mal problém aj s pamäťou, to som sa dozvedela až potom. Ale on to preto robil, on nám chcel dobre. A bol vysokonáročný, pán Boh zaplať. Dodnes, čo som sa naučila, všetko som si zapamätala. Áno, a ptá sa na tú Evu Krížíkovú. Tak to je, ja vám poviem, nebola som s ňou v divadle. Lebo ja som celý svoj herecký život prežila v divadle Nová scéna, 35 rokov. A ona bola v Národnom divadle, ale stretli sme sa pred kamerou a často sme v hoteli bývali spolu na izbe, lebo točili sme spolu dva seriály v Gottwaldovských ateliéroch, detské seriály, takže to bola taká veselá parta. Jirko Vala z Prahy tam bol. Léto s Katkou. Léto s Katkou. Připomenu, ano, 1975. Lubo Kostelka tam hral. A to bolo neuveriteľné, točili sme to na Valašsku, celé prázdniny sme tomu obetovali a to vám poviem, pamätáte si mi na toho malého chlapca, tam hral taký krpatý, malý taký, volal sa Jud, najmladší, najmenší, tak, nebol najmladší. On len bol vzrastom malý a bol výhodný v tom, že tým, že
byl maličký, mohl hrát malého, mladého, ale už rozumom byl ďalej. A jeho mamička nemohla ho presvedčiť, aby išli na konkurs na Kolibu. Tam Cvrček prišiel, režisér, natáčali deti výber, veľké výberové konanie. A jeho mamička, baletka Národného divadla, prišla s týmto malým chlapcom, teda malým, áno. A hovorí mu, že a on nechcel. A ten režisér Cvrček strašne sa mu páčil. Na prvý pohľad povedal, toho chcem. A on povedal, ale ja nechcem vás a otočím sa. A cestou trolejbus z Koliby dolu, jeho mama mu hovorí, no to si mi peknú mambu spravil. Mohol si si zarobiť a teraz nemáš nič. A to mi za to zaplatia? No samozrejme, však to je honorár. To by si si mohol aj bicykel kúpiť. A on, ideme späť. A na prvú zastávke vystúpil z autobusu, otočil sa, pošiel dnu a Cvrčkovi povedal, pán režisér, berem, idem točiť. Celé prázdniny chodil nasrdený v tom štúdiu aj v tých exteriéroch. S nami vôbec nekomunikoval. A tie decka ostatné tam radi, radosť mali a veselé boli a vtipkovali. A on chodil taký jedovatý. Kedy to už skončí? Kedy to už skončí? Ja nechcel točiť ani za to. No proste to bol zázrak prírody. A dneska je z neho inžinier. A keď sa stretneme, tak vždy sa smeje a hovorí, a čo? Aj dnes si myslí to isté, čo chceli. Nepáči sa mu to povolanie, to nebolo pre mňa. Ale...